Pracuješ? Dá sa to tak povedať. Nejaký projekt do školy? Skôr do života. Môžem sa pozrieť? Ty si pozeráš byty? Tak neplánujem tu žiť do smrti. A to mi do nič ťa netlačí, nemusíš odísť. Ak by si sa chcel niekedy náhodou odsťahovať, nemusíš si hneď kupovať. My sme si dlho prenajímali. Prenajímať si je vyhadzovanie peňazí von oknom. 1000 eur mesačne, to je 12 000 ročne. 60 000 vyhodíš von oknom za 5 rokov. No áno, ale ani s kupou to teraz nie je také jednoduché. No nie, ale tak môžem sa poinformovať. Napríklad, vedel si, že cena za byt v Starom meste je o 50 eur za meter štvorcový vyššie ako v Karlovke? Nie. Tak samozrejme závisí od polohy, pozície, verejnej dopravy. A kedy chceš kupovať? Keď dokončíš bakalára? Myslíš vážne? Ak chcem mať takýto finančný základ, tak okolo 34-ky, 36-ky? 36-ky? No, možno aj okolo 38-ky, ak budem chcieť byť aspoň v Ružinove. Pozeráš nehnuteľnosti? Áno. Hovoril som si, že by nebolo odveci investovať do nehnuteľnosti namiesto dôchodkového sporenia. Predstavoval by som si takú bytovečku s troma bytmi.